porovnaní s minulou lekciou nás čaká ľahšia lekcia. Minulá lekcia bola náročná na predchádzajúce vedomosti. Tuto sa toho veľa nevyžaduje, aj keď treba vedieť, ako funguje ten objekt udalosť. Máme tu direktívu on s dvojbodkou. Zatiaľ sme ju použili pri tlačidle, kde sme mali on click. Teraz chceme urobiť taký program, ktorý bude na obrazovku vypisovať pozíciu kurzora myši. Na to využijeme objekt M. Na úvod nastavíme pozíciu myši na 0,0, to je ľavý horný roh. Máme tu aj ovládač udalosti na pohyb myši, ktorý má práve ten parameter udalosť. To je objekt, ktorý má pomerne veľa vlastností. Ten objekt si vytlačíme do konzoly a potom si ho aj pozrieme. A nájdeme v ňom vlastnosť klient X a klient Y. Tieto vlastnosti určujú pozíciu kurzora myši. X-ovú pozíciu a Y-ovú pozíciu. Tieto hodnoty uložíme do toho objektu. V štýle nastavujeme odstavec, aby bol široký 100% stránky, vysoký 100% stránky. Tu chceme vytlačiť tú pozíciu myši, ale nemáme ešte tu žiadnu udalosť, takže použijeme tú direktívu on a tento raz udalosť pohyb myši a priradíme ovládač udalosti, ktorý už máme vytvorený. Takže stačí už napísať jeho meno správne, napísať jeho meno a program je hotový. Môžem si to teraz zväčšiť a pohybujem sa myšou. Vidím, že keď idem myšou smerom doprava, tak sa tá x-ová stranica zväčšuje, toto prvé číslo, a smerom nadol sa zväčšuje y-ová stranica. Môžeme si ešte pozrieť tú konzolu a tu máme klient x, klient y. Vidíme, že je tu naozaj tých vlastností plno.